Ahojte. Keďže máme teraz také úžasné horúce letné dni a všetci sa chceme nejako schladiť, pripravila som si pre vás taký perfektný recept na domácu zmrzlinu. A táto zmrzlina je tvarohová a s čiernymi rýbezlami. Rýbezle sú z vlastnej záhradky, no a tvaroh je z obchodu samozrejme. Kravičky nemáme zatiaľ. No a tak, čo budeme potrebovať? Je to veľmi jednoduché, príprava zaberie možno 10 minút. Takže potrebujeme na to šlahačku na šlahanie, potom potrebujeme na to čierne rybezle, potrebujeme na to tvaroh a potrebujeme na to nejaký med na dochutenie, na dosladenie. Takže postup je taký, že vylejeme šlahačku do misy a vymixujeme ju napríklad ručným šlahačom. Toto trvá asi 5 minút a ostatné už je jednoduché. No a keď nám šlahačka vytuhne, tak si potom do nej pridáme tvaroh. Hrudkový ja dávam, lebo mi taký chutí. Potom som do nej pridala 3 až 5 lyžíc medu. No, môžete si dať koľko chcete. Ja som dala 5. A potom som zomlela v mixéri, rozmixovala som čierne rybezle z našej záhrady, takú misku, takú väčšiu, no aby toho nebolo málo. A tieto rybezle som potom jemne rozmixované pridala do tvarhovej zmesi so šlahačkou, všetko som spolu zamiešala. A túto hotovú zmrzlinu som dala do mrazničky zmraziť a nechala som ju tam 6 hodín. V miske prikrytú. A po 6 hodinách je zmrzlina stuhnutá a pripravená na jedlo. Takže si naberieme a môžeme servírovať napríklad aj s piškotami. Tak a idem ochutnať. Tak a táto domáca tvarohová rybezlová zmrzlina z rybezlí z vlastnej záhradky je úplne, ale úplne skvelá. Mňam, mňam. Mňam, mňam.